To je staré auto, ktoré nedymí. Vôbec nedymí. A dôvod? Pravidelne lejeme Motor up. Berkeley Farm. Motor up. Ale motor je po geo, ale z Ruska Motor up pomôže. Dymí trošku, ale pozrite sa na to. Dymí. Motor up organic. Nalejeme. Správne je, keď sa spraví koška. Nevadí. Aj pomimo, ešte máme 2 litre. Nacaháme hadicu. Treba natiahnuť s hadicou. Vidíme, jak sahá, pije. Pumpuje. Čakaj. Dáva. A ešte máme motorapu. Teraz dáme inú viskozitu. Iný motorap máme. Motorap. Organic. Červený motorap. Fresh. Lebo voda čistá škodí. Mám veľa chlóru. Treba dodržávať správny postup. Žltá a červená. Žltá, červená. Šetriť, treba všetko odkvapkať. Je to skoro plné, Každá kvapka sa oplatí. Drahé, to je drahé. A ešte máme jednu, dáme. Dá sa ešte jedna červená a to už pomôže vyriešiť všetky problémy. To už aj Nebude počuť ani diferenciál. nič netreba nechať. Keď Áno. sa spraví pena, vtedy vieme, že je všetko akurát, jak má byť. A doplná. Ty, toto ja nechcem. Keď otvorí toto auto. Teraz prebehne štart Na prvý pokus. na prvý šup. Áno, štart sa podaril. To je úžasné, takto nikdy neštartovalo, ja nemôžem pochopiť do piči. No musím zahrešiť do piči, je to totálne to v Voda je na minime. Uvidíme, ako spôsobil motor up zvýšenie výkonu. To sa nedá pohnúť to normálne. Je to neskutočné! To je neskutočná vec! Ja nesadám už do toho. Koľko to má koní? Ja už nesadám do toho. Technické údaje. Málo 20 koní, ja neviem koľko má, ale ja už nesadám. Ukáž ruky, aký si vyklepaný. Veríme, je to motor up. Ruský motor up. Je to po piči s mlekom v chladíčku. Počkajte vidieť. A motor up. Strieka, skadiaľ nemá. Ale za To nasvedčuje dobrej kvalite. tomu výkonu Proste, keď chce človek výkon, musí niečo aj vydržať. trikon. Strika, mleko. Na nohu ho ostrikalo moje auto. A prší, mliečko.